bratia a sestry, v tieto dni myslíme na to, že Boh prišiel k ľuďom. Prišiel ako malé dieťa, Syn Boží, a stal sa človekom, aby nás vykúpil. Leží ako malé dieťa v jasliach. Osobitne sa takto približuje k deťom. Boh chce mať blízko všetky deti, preto neskôr Pán Ježiš povedal: nechajte deti prichádzať ku mne, lebo takým patrí Božie kráľovstvo. Na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. Boh stvoril svet, zvieratá, muža a ženu a Boh tak miloval svet, že nám poslal svojho syna Ježiša Krista, aby tento svet spasil. Vráťme sa teda o viac než 2000 rokov späť, aby sme si pripomenuli, ako sa narodil Boží syn, ako sa v Biblii prelína starý zákon s novým zákonom. Počas Herodesovej vlády žil v Júdsku kňaz menom Zachariáš. On a jeho žena Alžbeta milovali Boha a zachovávali jeho prikázania, ale boli smutní, lebo nemali deti. Raz, keď Zachariáš slúžil v Pánovom chráme, zjavil sa mu anjel Gabriel a zvestoval mu radostnú novinu. Nezúfaj, Zachariáš, Boh vyslyšal tvoju prosbu. Tvoja manželka Alžbeta ti porodí syna a dáš mu meno Ján. Vystrašený Zachariáš sa opýtal: Ako sa to má stať? Na syna sme už pristali. Anjel odvetil: Ja som Gabriel a poslal ma Boh. Ale pretože pochybuješ o jeho slovách, onemieš a neprehovoríš, kým sa nesplní Božia vôľa. Keď prišiel Zachariáš domov, nemohol povedať Alžbete o svojom zjavení, lebo bol nemý. V istom čase v mestečku v izraelskej krajine Nazarete bývalo mladé dievča Mária. Keď Pán Boh rozhodol, že prišla chvíľa poslať na zem Mesiáša, ohlasovaného prorokmi, prestúpil pred Máriu anjel Gabriel. Mária odvetila: Ako sa to má stať? Veď ja muža nepoznám. Gabriel odvetil: Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. Dieťa sa bude volať Svätým, bude to Boží syn. Z Božej vôle porodí syna aj tvoja príbuzná Alžbeta. Mária sa pokorne uklonila a riekla: Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Anjel Pána sa spánku zjavil aj Máriinu snúbencovi Jozefovi a povedal mu: Jozef, neboj sa prijať Máriu. Dieťa, ktoré príde na svet, je z Ducha Svätého. Bude sa volať Ježiš, lebo on vyslobodí ľud z hriechov. Jozef si po prebudení spomenul na sen a pochopil, že k nemu prehovoril Boh a počúval jeho rady. Keď sa Mária dozvedela, že aj Alžbeta privedie na svet dieťatka, vybrala sa za ňou.
Len čo ju Alžbeta uvidela prichádzať, radosť ňou privítala. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Ty si blahoslavená, lebo si uverila Pánovi. Mária dostala pri Alžbete, až kým neprišiel na svet jej synček, ktorému dali meno Ján. Čas plynul a Máriin čas sa začal naplňať. Cisár Augustus rozhodol, že uskutoční ščítanie ľudu. Preto kráľ Herodes vydal nariadenie, že sa každý musí ísť zapísať do mesta, z ktorého pochádza. Jozef pochádzal z rodu Dávidovho a musel sa ísť zapísať do Betlehema. V tom čase tam prichádzalo veľa ľudí. Všetci si hľadali strechu nad hlavou. Mária s Jozefom prišli do Betlehema až večer a hľadali si nocľah. Ale Jozef bol chudobný a ulice preľudnené. Vypytovali sa, prosili, ale voľné miesto na prenocovanie nenašli. Mária s Jozefom do noci kráčajú, ich tváre značené sú únavou. Sťa biední tuláci príbytok hľadajú, len kúsok strechy nad hlavou. Cítila, že nadišiel jej čas, a tak za mestom našli jaskyňu, kde sa uchýlili na noc. Jozef otvoril staré vrzgajúce dvere, zdvihol lampáš a rozhliadol sa. Z maštere na ňo pozerala strakatá kravička a kučeravý baranček. Ale bolo tam ešte dosť miesta aj pre nich. V jednej prázdnej ohrade Jozef uviazal oslíka a druhej poslal slamu pre Máriu a pre seba. Tú noc sa stala najkrajšia udalosť sveta. Narodil sa Ježiš. Chudobnej maštali dieťa sa zrodilo, zostúpil na zem Boh z lásky k nám. Do temnoty noci svetlo zasvietilo a z biednej maštale stal sa chrám. Slávia sa pred ním nebo i zem.
okolo Betlehema boli pastieri, ktorí na lúkach strávili svoje stáda aj v noci. Náhle sa im zjavil anjel a Božia sláva ich ožiarila. Pastieri sa preľakli. V tom počuli príjemný a pokojný hlas anjela. Nebojte sa, zvestujem vám dobrú novinu. Dnes v noci sa v Dávidovom meste Betleheme narodil Ježiš, váš spasiteľ. A toto vám bude na znamenie. Nájdete dieťatko, zavinuté v kriekach a uložené v jasliach. Potom svetlo zosilnelo, jeho jas zalial lúky, ako by bol deň, a obloha sa zaplnila Božími anjelmi. Ich spev sa znášal ako vietor a letel ponad kopce a údolia. Keď anjeli odišli, pastieri sa osmelili a rozhodli sa. Ponáhľali sa do mesta a prišli do stajne, kde odpočívala Mária a Jozef. V jasličkách uvideli spiace dieťa, pokľakli pred ním a kláňali sa mu. Potom vyšli von a rozprávali ľuďom v Betleheme, čo sa stalo, a všetci sa veľmi čudovali. Mária si všetko uchovala v pamäti a často myslela na túto udalosť, kým Ježiš vyrastal. Onedlho sa trom mudrcom od východu zjavila nová hviezda,
ktorá sa ukazuje len pri narodení kráľa. Chceli sa mu pokloniť ako prvý, preto prišli do Jeruzalema a vypytovali sa Herodesa. Kde je novonarodený kráľ židovský? Herodes volal. Kto? Židovský kráľ, Mesiáš, vykupiteľ, na ktorého čaká celý svet. Prišli sme sa mu pokloniť. Herodesovi sa to nepáčilo, pretože nikomu nechcel prepustiť svoj trón. Zvolal všetkých zákonníkov a veľkňazov a vypytoval sa ich. Čo viete o novom judskom kráľovi? Je pravda, že má prísť Mesiáš? Kňazi odpovedali. Áno, pane, je to pravda. Je to zapísané v knihe proroka Micheáša, pane. Má sa tak stať v Betleheme. Micheáš to zaznamenal takto. A ty, Betlehem, nie si najmenší medzi poprednými mestami Júdska, lebo z teba vyjde vládca, ktorý povedie môj ľud izraelský. Prečo šum tak náhle ľuďom dnú? Prečo môj zrak na hviezde ustrnú? Kto vie? Kto je v tejto zemi väčší pán? Kto môj trón získať chce? Kto je to, aký kráľ? Kto vie? Všetci volajú, prichádza kráľ, ja by som každému hlavu necťal. Teraz a kde mohlo sa stať o svoj trón, že musím sa stať? Vraj sa kráľ židovský narodil, aby som šiel a sa mu poklonil a ja. Mudrcovia, nič už nedbajte, do paláca za ním už rýchlo kráčajte. Nech viem, kde dary zložiť mám. Všetci volajú, prichádza kráľ, ja by som každému hlavu nesťal. Čo a kde teraz mohlo sa stať o svoj trón, že musím sa báť? Mudrci sa vystrojili na cestu a hviezda ukazovala cestu do Betlehema, kde nás Paňou zastala. Tu našli Máriu s Jozefom a Ježiška v jasličkách na slame. Padli pred dieťaťom na kolená a kláňali sa mu. Potom otvorili svoje pokladnice a odozdali Ježiškovi dary, aké dovtedy Mária a Jozef nevideli. Prvý z mudrcov riekol. Druhý z mudrcov položil pred jasličky nádobu s mirhou a povedal. Tretí mudrc odozdal kadidlo so slovami. Keď mudrci po namáhavej ceste zaspali, prisnil sa im čudný sen. V tom sne ich Boh varoval, aby sa už nevracali späť do kráľovi Herodesovi. Mudrci poslúchli varovanie a vrátili sa do svojej krajiny inou cestou. Keď mudrci odišli, zjavil sa Jozefovi vo sne Pánov anjel a prikázal mu. Vstaň, vezmi svoje dieťa i Máriu a utečte do Egypta. Zostaňte tam, im ti dá znamenie, že sa môže so svojou rodinou vrátiť. Herodes bude tvoje dieťa hľadať, pretože ho chce zahubiť. Jozef vstal a jemne zatriasol Máriu. Vstávaj, Mária, musíme utiecť, skôr ako nás Herodes nájde. Jozef vzal svoju ženu i dieťatko a vybral sa na cestu do Egypta. Herodes zistil, že ho mudrci oklamali a nahnevalo ho to. Zaslepený zlobou a strachom o kráľovský trón, prikázal svojim vojakom, aby povraždili v Betleheme a jeho okolí všetkých chlapcov vo veku do 2 rokov. V ten deň sa v Betleheme a po celom okolí ozývalo veľké chvílenie matiek nad úbohými deťmi. V tom čase boli už Mária a Jozef na ceste do bezpečia. V Egypte sa usídlili a prečkali dobu vlády Herodesa. Keď Herodes zomrel, Jozefovi sa vo sne opäť zjavil Pánov anjel a povedal mu: Vstaň, vezmi dieťa i jeho matku
a vráca do izraelskej krajiny, lebo tí, čo ohrozovali život dieťaťa, už pomreli. Jozef poslúchol a vybrali sa domov. Báli sa však ísť do Judei, preto sa usídlili v mestečku Nazarete. Tak sa splnila i ďalšia predpoveď prorokov. Budú ho volať Nazarecký. Malý Ježiš rástol a mocnel a Boh ho neustále obdaroval svojou milosťou. Jozef pracoval v Nazarete ako tesár. Ježiš mu vo všetkom pomáhal a večer, keď už boli obaja unavení od práce, často sedávali s Máriou. V týchto vzácnych chvíľach, keď bola rodina spolu, Jozef s Máriou rozprávali Ježišovi o dejinách izraelského národa a učili ho Božiemu slovu. Vinšujem vám tieto slávne sviatky nášho Pána narodenia, aby ste boli zdraví, šťastní, mali pokoj v dome, lásku a svornosť, nech vám to vydrží až na večnosť. Pochváľ Ježiš Kristus.
stát a ženu, ktorú so spodolil. Prajme vám veľa zdravia, šťastia a hojného požehnania, na statočku rozmnoženia a na dielkach potešenia a po smrti kráľovstvo nebeské. Narodil sa nám Spasiteľ, všeho sveta vykúpiteľ, darujme mu koletničku, potešme jeho duši. Prosíme vás, nebáte nás, vnímame tu kedy stánci, bo dájdeme do Betlema dieťa kolísať. Svet je v jase celučky, spievajú sa pesničky, žebraj nad Betlemom svietia všetky zlaté hviezdičky. Dieťatko je veľ, Pán, dobre odmení sa vám, a ti dali, čo si dali, vynahradí vám. Pokoj tomuto domu a všetkým, čo v ňom bývajú, doniesli sme vám dnes veľmi šťastnú noc. Dneska ráno na svítaní prileteli dva anieli, sadli si k nám na okienko, vyšúvali dobré ránko. My ich príklad nasledujeme a takto vám zavyšujeme. Vyšli sme k vám s koledami, zelenými vedličkami, z ďalekých krajov ideme, v jasiach sa zídeme. Hospodáru, šťastie do daru, vyšujeme Hospodine zdravie v celej rodine. Koho sa tu majte a zavosí tej dielku. Nech vám Pán Boh požehná, i malého Ježiška povie. Pívite a počúvajte naše piesne a minše o pokoji, veď cesty sme Boží a srdci svoj. Vinšujem, no čo by som vám mal takovo? Hádam len to šťastie a zdravia, veď tak všetci ľudia vravia. My sme chlapci malí, radi by sme brali. Dávačku kus koláča, daruj ešte padáča. Prajeme vám tieto hody sviatky, aby vám dal Pán Boh zdravia, Božko požehnania a na deťoch potešenia. Dobrý deň vám vinšujem. Ako sa máte, nesie vám novinku, už počúvajte. V mestečku Betleme vykvitol z rúže kvet, aby nám vykúpil celučký celý svet. Vinšujem deň pekný, veselý, najprv gazdovi, potom vašej gazdine a celej hrušovskej rodine. Thank you.
vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.